Ježiš, počúvate, v čom spočíva moc? Že verím v meno Ježiš. Toto je moc. Môžeš hovoriť Ježiš, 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 ale pokiaľ neveríš to meno, tak nič sa neurobí. Počúvaj ma, keď stvoril nebo, keď stvoril hviezdy, tá všetká moc je v tomto mene. Je v tomto mene. Dnes nemusíme vidieť všetko, stačí povedať to meno, ktoré je nad každé meno. Stačí povedať Ježiš. V mene Ježiš. A toto meno uvoľňuje moc do dnes. Tohto mena sa bojí celé peklo. Tohto mena má celé peklo rešpekt. Nie meno pastor, nie meno diakon, nie meno apoštol. Počúvate, čo má moc. Že si synom, že si dcérou, že máš identitu Kristovu v sebe. Toto má moc. Toto má moc. Dnes, keby som vyznal v pekle, som diakon, celé peklo ma vysmeje. Ale keď vyznám, že som synom najvyššieho, peklo sa trhá. Peklo sa trhá. Peklo sa trhá. Počúvaj ma, prečo tak hovorím? Kajfas sa pýta Ježiša Krista. Halelúja. Si synom? A Ježiš hovorí, som a uvidíš ma jednoho dňa prichádzať z mojej slave. A na toto vyznanie Kajfáš, bum, svoje rucho. Toto je symbol, viete čo? Keby Ježiš tam vyznal, že je prorok, že je to, že je tamto, Kajfáš by to neroztrhol. Ale že vyznal, že je synom, peklo sa trhá na vyznanie, že si synom a dcerou živého Boha. Angeli, toto nosí moc. Toto má v sebe moc. Toto má v sebe moc, haleluja. A počúvaj, vtedy bol iba jeden syn, ale teraz je armáda synov. Koľko sú tu syny? Poď, zvini svoje ruky. Už nie je iba jeden. Armáda. Dcery. Chápeš ma? Chápeš ma? Si synom a dcerou. Ty nie si iba nejaké